Potom ja přišel hore a do Strošča, tam sú 3 statoky, jeden statok je súšal tam bury ciži, a tu je tam v tým lisku svoje poslešťa hromadě zbíral, ktorí sú ti vojaci tam vonbrali do svojich přírov. A ja som ho postrojil, pravdě, a to nekaj chceš. A tu si ja tu na tu, pravdě, ty si ja pravdě, co domírko, a nekaj, pravdě, bože, na neč. Na radvoju, na dvornišťu, oni šo popadnú. Ja zvolil nekaj na 4, 6 ja buď domoj. A da si ja šel dale. Ja nisem tam, tu njo pravi, ostaň po mne, a ja ti jutro ráno zaje ubudil, snano tam po njom nešto kusinajše. Ja nekaj 4, nekaj 6 ja buď domoj. No a ja bežil tam do strodišta dele, a to ja videl, kad so tam ze Stomilky, Čansko-Knežo dvora, tam puč do Bauer, jedno auto, vojarské auto, potom polské a ruské vojarské auta. A ja som tu dvor, da by skoro prózdne buď. Ja tam jdu, a ta kšivica, tam kde ešte od Vahova přijdeš, tam Milkice, potom dele na Čornohodle hore, to taká kšivica. A v tej kšivice stojí ešte také krosno, hulka tafla, tam stojí ešte mine. To by ešte zaminované, tam sú mine leželi. Da sú te vojska jezdili delka do toho Kneža dvora nuc, a zade po takým von dali do toho Vahova. A ja tam jdu, hore přes Milkice, Čornohodle, a dážně vidíš, tam na tom dvornišťu los. Plné dvornišťa. A nik sa přemyslel, a nikde přes pola, a ja som zase nepravil, a nikde nejdu přes pola, to sú podladné. A tam jdu na ten železnický přechod, ktorý švejdeš, je teda ta železnická čára Radvor Budešin. Na tom přechodě 4 Rusci, vojaci s cilbami, horka bajonet na cilbě. A ja som tam mimo šel, na nich přetěl nekýval. Te mi nejsou ani svočka prajli, tam do těch jatých sobu. Hej. A to by šel v tej uniforme? Šel v tej uniforme. Ja som jenož, žádnou cilbě nejsem měl. Hevak šel. Ja by moje pasvoko, a moje grad za varenie, a ten beutel za varenie, ten beutel ještě to šonusko, to ja sobu měl. Jeno žádnou cilbu. Kdyby jednu pistolu záku měl, tu by ja ty přine domoj, bez toho bych mi to pytli. No a tam si ja nimo přišel, a přijdu pod do Radvora nauke, som našej čeči, a tam se ja zornizujem náš nanpanov. A tam som si ja zvesta, celá napiatošť, ktorá sa ve mne tola so naromadila, to je sa tam nadobo sypalo. A to som sa potom bojal od Radvora až do Mirkova, tým puči, tým kotký puč. To je naša četadová zemlú súboriť. Tak som ja zapuštený bol od tej povešte. A to by ešte tom konc vojny. A što, bracia, sú šice žili? Achim ja ve vojsku bol, tam na Jana Alois, co ešte sú do šule chodili. A tu je potom, ako je februáru domov přišiel, tu pa je v západe, ve francúzskej jadbe. A potom je tu, so nikde pušťa, a to je po chvíľu bajarskej díval, a potom tu v februáru domov přišiel. Hej. A tak je ta vojna, co skončila. Hej.